tak samozrejme túto tému komunikujem aj doma, komunikujem ju aj s deťmi, snažím sa ju aj so staršími príbuznými v našej rodine komunikovať. To ide o čosi ťažšie samozrejme, ale moc sa s tým nepáram. A áno, moje deti vedia, aj môj manžel vie, že čo chcú, aby so mnou bolo. Nevedia to do podrobností, preto som aj vyplnila dotazník Goodbye Friendsovi. A chcem, aby to vedeli naozaj veľmi konkrétne, aby toto nebola vec, ktorou sa musia potom zapodievať. Pre mňa je dôležité, aby sa mali dobre aj tí, čo tu po mne ostanú. A myslím si, že aj vďaka tomu dotazníku sa môžu mať lepšie, lebo som to už zažila v blízkej rodine, v blízkom okruhu, že nám odišiel človek, čo sme nečakali a bolo strašne zaujímavé vedieť, že tí jeho príbuzní nevedia, čo majú robiť ďalej. A boli s tým veľmi nespokojní, vlastne tá rozlúčka prebiehala a oni nevedeli, že majú inú možnosť. Takže ja chcem, aby moja rodina a moji blízky vedeli, aké sú ich možnosti a aby som im to uľahčila a aby mohli smútiť pohodlnejšie. Teda dúfam, že za mnou niekomu bude smutno.